úprimnú sústrasť. Teraz ide to. Mala som už len jeho. Tvoj dedo nerobil nič ako ostatní ľudia. Nedávno som sa tu s niekým spriatelil. S vlčicou. Nie je samozrejme skrotená, ale nebojí sa. Čo to robíš? To je v poriadku. Ty máš mláďa. Hej! Správca Sims a Richardsonová. Vraj tu spadlo lietadlo. Nenašli sme ho, takže cirkus čaká na preukázanie úmrtia. Joe, musíš sa prísť pozrieť. Je tu vlča a ešte aj levíča. Čo to je? Jedna z detkových priateliek. Čože? Ja viem, že tu zostať nemôžu, ale sú nerozlúční. Vlčica sa nevrátila. Musím sa o nich postarať sama. Nemáte na ne právo. S mojím levom nikam nepôjdete. Nedovolím, aby sa im niečo stalo. Sľúbila si mi, že každý deň, Alma. Musím ich chrániť. Majú sa radi. Ak chceš skrotiť divoké zviera, musíš ho zlomiť. Stoj! I'll find a way home. Find a way